Jeden deň ste na rokovaní, úplne normálne fungujete, iba pociťujete takú horúčavu niekde v hlave alebo v tej vlasovej časti hlavy a vyhodia sa vám nejaké výražky. Ja som tomu vôbec nevenovala pozornosť, alebo teda minimálnu, iba som si hovorila, že keďže si farbím vlasy, že možno, že som získala nejakú alergickú reakciu na farbu a podobne. Problém bol však to, že v noci sa tá horúčavosť a to enormné teplo znásobovalo až tak, že som v podstate nespala. A výrážky, ktoré boli naozaj veľké, sa mi rozšírili aj do tváre, aj na hrudník a zadnú časť chrbta. Bola som taká slabá a hoci som chcela robiť v ten deň nejaké veci z domu, už to nebolo možné, lebo som posedávala a v nohách som začala cítiť takú slabosť. Išlo to od chodidiel cez tú lydkovú časť a mala som aj nejakú slabšiu teplotu a raz som aj vracala. Čiže toto všetko môžete očakávať v tých prvých príznakoch tohto Guillain-Barré syndromu, hoci teda ešte vtedy som vôbec netušila, že čo sa so mnou deje. Volám sa doktorka Alexandra Vantrubová a pracujem ako neurológ v Sanome, špecializovanej nemocnici v odbore fyziatria, balneológia a liečebná rehabilitácia. Guillain-Barré syndrom, alebo teda akútna zápalová demyelinizačná polyradikuloneurapatia, je ochorenie, ktoré sa klinicky prejavuje vznikom chabej parézy, začínajúcej na dolných končatinách s ascendentným šírením na horné končatiny, trup a hlavové nervy. U pacientov spôsobuje teda častokrát ťažké poruchy hybnosti a v nemalom percente prípadov sa stáva, že z človeka aktívneho, plne fungujúceho sa behom krátkej chvíle stane pacient imobilný, pripútaný na lôžko, čo bol príklad našej pacientky pani Havelkovej. Podstatou ochorenia je autoimunitný proces namierený proti štruktúram periférneho nervového systému a spúšťačom tohto procesu býva infekcia v organizme, zväčša gastrointestinálna alebo nejaký respiračný infekt. Keďže na druhý deň som už takmer nevládala chodiť, to znamená, obliekla som sa s veľkým vypätím síl a skutočne z posledných síl som sa dostala k svojmu ošetrujúcemu všeobecnému lekárovi, ktorý konštatoval, že musím okamžite ísť do nemocnice na Mickiewiczovu, kde nakoľko zrejme mám nejaký zápal nervov. Preto som prestávala chodiť. A problém bol v tom, že do nemocnice na Mickiewiczovu, kde sme išli ešte našim vlastným autom, lebo sme mysleli, že sanitku netreba, že proste nejak to dám, tak tam som na dvore spadla a odvtedy som sa 3 mesiace na svoje vlastné nohy už nepostavila. V prvom rade určite to bol obrovský šok, v podstate, keď sa váš najbližší človek ochorie s takouto vážnou chorobou, že to sa prejavuje, to je zo dňa na deň. V útorok chce umývať okná a v piatok leží nevládna. Snažíte sa vlastne zistiť, čo vlastne môžete v tomto okamihu robiť. Ja som sa snažil proste googliť veci, proste v živote som diagnózu Guillain-Barré nepočul. Snažil som sa osloviť svojich kamarátov, ktorí sa pohybujú v medicíne a snažil som sa získať čo najväčšie množstvo penzum informácií. Veľmi mi v tom pomohol môj kamarát neurochirurg William Novotný, ktorý v podstate mi hneď na začiatku povedal, že choroba Guillain-Barré je veľmi vážna choroba, veľmi vážne ochorenie, ale má jednu dobrú dobrú diagnózu, že v podstate má veľmi dobrú liečivosť. Takže vlastne 80% pacientov s týmto ochorením sa vylieči bez akéhokoľvek následku. 15% pacientov má nejaké malé následky, neuhýbajú sa im členky, alebo proste napadajú na nohy a 5% sa končí úmrtím. Ale aj tých 5% úmrtí vlastne je spôsobených vedľajšími javmi, ako je zápal plúc alebo otrava krvi, ktorá vzniká pri dekubitoch.
A z tohto plynulo potom vlastne moje jasné rozhodnutie, že musím urobiť všetko preto, aby sa v podstate mojej manželke nič také neprihodilo. Skrátka, snažil som sa zabezpečiť všetky pomôcky, ktoré treba nakúpiť aj do nemocnice alebo doniesť, proste ako boli dekubitná podložka, alebo presne ako sa to volá. Bolo to vlastne zariadenie, ktoré zabezpečovalo to, že vlastne manželka bola stále polohovaná a nedostávala neobjavili sa žiadne dekubity, kúpili sme hygienické potreby, krémy, ktoré zabezpečovali, že pokožka bola premastená, proste všetky tieto veci, ktoré v zdravotníctve by mali byť samozrejmosťou, ale nie vždy to tam bolo, proste bohužiaľ v zdravotníctve v takom stave, akom je, veľa vecí si pacient musí zabezpečiť sám. V tej nemocnici v podstate v priebehu ďalších 2 dní mi slabli ruky. A zistila som to vlastne tak, že chcela som chytiť mobil a telefonovať a už sa toto vôbec mi nedalo urobiť. A v priebehu 4 dní som v podstate ochrnula úplne, od krku dole som bola absolútne nehybná. Pre mňa to bol absolútny šok a poviem vám, že v tých dňoch, najmä v prvých 10 dňoch vrátane nocí, som ja človek, ktorý je za normálnych okolností plný energie, veľmi optimistický a vždy naladená skorej v tom zmysle, že pohár je poloplný a nie poloprázdny. Chytali ma rôzne myšlienky a depresívny stav, o ktorom som kedysi iba počula. Prvýkrát som videla, alebo som to prežívala aj na vlastnej koži. V podstate zostať, dá sa povedať, nie z jedného dňa, lebo trvalo to teda 4 dní až k úplnému ochrnutiu. V priebehu 4 dní, ak zostanete úplne ležiacim pacientom, zaplienkovaným, odkazaným vlastne na absolútnu pomoc okolia, to je pre človeka taký obrovský šok a taká nálož vlastne emócií aj strachu, pretože jednak neviete, čo sa s vami deje, ak vám niekto povie, áno, máte Guillain-Barré syndrom, vy si to vtedy nedokážete ani prečítať, ani si pozrieť o tom, hoci ja hovorím po anglicky, čiže aj v angličtine tie návody alebo tie krátke videá na YouTube, ktoré som si pozrela až potom, keď už som opäť vedela hýbať rukami. A vtedy by mi pomohla každá informácia, každá rada. Nikto o tom nevedel ani z mojej rodiny, ani z ľudí, ktorí mi pomáhali od môjho manžela cez priateľku Ivetu Radičovu. Nikto mi nevedel povedať, čo bude, čo ma čaká. Bola to neistota, bol to šok a bol to zhluk negatívnych emócií. No najťažšie bolo stále zabezpečovať vlastne optimizmus a byť tou, lebo som musel chápať, že v podstate toto teraz nie je o mne, je to o manželke. Musel som byť stále vlastne oporou, že aj v tých situáciách, keď vám sa tu hovorí, že srdce zvíja, keď vidíte, ak váš najbližší človek trpí, ale vlastne vy ste potrebovali byť stále vlastne ten, ktorý by ste mal rozdávať tú nádej a oporu a nie byť ten, ktorý sa tam sťažuje. Prešla som si rôznymi a početnými vyšetreniami od CTčka mozgu, CTčka jednotlivých orgánov, rôznych zisťovaní fungovania vodivosti nervov na nohách a rukách, ale čo bolo kľúčové a podstatné a jedna z najbolestivejších tých vyšetrovacích diagnostických metód bola punkcia zmiechy. Nazývajú to likvor. A vlastne tá je pri tomto Guillain-Barré najpodstatnejšia, pretože tá vzorka zmiechy ukáže vlastne rozsah poškodenia a
to, v akom štádiu vlastne to celé telo je a aj to, že teda to ochrnutie do polky tela, mne to tam postupovalo vlastne vyššie až v tých posledných štádiách, kedy udrel ten Guillain-Barré vlastne opakovane, keď mi to chytilo tvár a plúca. Čiže to podstatné a hlavné je vyšetrenie z likvoru, teda z miechy. Moja malá rada je, ak vám toto vyšetrenie budú robiť, pretože ho budú robiť opakovane, je veľká pravdepodobnosť, tak ako v mojom prípade, je dobré si to umrtviť alebo požiadať teda o umrtvovaciu injekciu, pretože to vyšetrenie je extrémne bolestivé. Veľkou výhodou bolo to, že v podstate manželka bola hospitalizovaná v Bratislave a my sme z Pezinka, čiže som dokázal byť na dennodenne vlastne s ňou v kontakte a zabezpečoval som jej jak psychickú podporu, ale aj taký nazvem to v úvodzovkách teraz, support pre zdravotnícky personál, že som aj dohliadol, aj som im pomáhal vlastne s tým polohovaním manželky. Bolo to síce tak deň 2-3 hodiny, ale aj to bola vlastne pre nich pomoc, lebo ten zdravotnícky personál je naozaj poddimenzovaný, hlavne tie ošetrovateľe, lebo tak a majú veľa pacientov a bolo potrebné vlastne pomáhať a oni to oceňovali, keď som im pomohol. Keď vám už raz diagnostikujú Guillain-Barré, hoci je to veľmi zriedkavé ochorenie, to, že to dostane človek, je šanca ich 1 k 100 000. Takže je to zriedkavé, ale vraj je tých ochorení v poslednom období aj viac. Takže ak ste diagnostikovaní, vedzte, že jednou, a ja som toho príkladom, z úspešných metód, ako napomôcť, znížiť komplikácie a možno sa dostať úplne do stavu ako pred ochorením, je tzv. Plazmoféréza, čiže ľudovo povedané výmena, prefiltrovanie plazmy, čiže odstránenie mechanické, tomu hovoria lekári, mechanické odstránenie tej chorej plazmy, v ktorej sú všetky prítomné tie aspekty, ktoré spôsobujú to, že ochrniete, že máte problémy s dýchaním a tak ďalej. Vlastne ten Guillain-Barré má našťastie tá pozitívna správa je, že vďaka plazmoféréze je možné sa z tohto ochorenia dostať. Hrá sa tu o čas, čím skôr je diagnostikovaný pacient a čím skôr dostane plazmoférézu, alebo možno aj teda tie IVIGy, ale v mojom prípade nezabrali, čiže ja to nespomínam, alebo teda nezabrali tak, aby ma opäť rozhýbali, ale teda prišiel ďalší atak toho Guillain-Barrésu, preto ja stále spomínam plazmoférézu. Ako prvé určite vlastne, jak som zistil, bolo najdôležitejšie vlastne správna diagnóza vlastne toho ochorenia, lebo tam hrá sa o čas a pokiaľ nie je správne diagnóza, tak v podstate strácate čas a jak hovorila už manželka, proste dôležité bolo čo najskôr zabezpečiť liečbu a čo najkratší čas stráviť vlastne ležiaci pacient, proste začať znovu rehabilitovať a hýbať sa a znovu tie svalstvo. Bolo pre mňa prekvapujúce, že proste behom 2 týždňov to svalstvo atrofovalo a bola napriek tomu, že bola športovec a že proste cvičila dennodenne, tak zrazu proste sa z nej stal bezvládny človek, ktorý nedokázal vlastne pohnúť s rukami, nohami a to svalstvo skrátka degradovalo. Preto hovorím, že najdôležitejšie je vlastne zabezpečiť hneď tú zdravotnú starostlivosť správnou diagnózou a pokiaľ možno perfektnou zdravotnou starostlivosťou. V manželkinom prípade to bolo úplne tá správna liečba, tá plazmoféréza, ktorá proste zabrala.
To, čo je dôležité, čomu sa treba vyvarovať, sú tie sprievodné javy, sprievodné ochorenia, ktoré môžu postihnúť organizmus, to znamená problémy s dýchaním, pacient sa môže udusiť a ja som bola na konci marca v takom stave, že bolo potrebné, bola som na kyslíku a vyzeralo to, že pôjdem na umelú ventiláciu, ale nakoniec som to udýchala, tak povediac, a bolo možné ma odpojiť potom aj od kyslíka. Bola som schopná už za pár dní aj sama vlastne dýchať a bola mi poskytnutá plazma. Keď už zaberie niektorá z tých liečebných metód, s chuťou sa pustiť do ďalšieho boja, a to znamená cvičenie a rehabilitácia, ktoré sú, a na to upozorňujem a dvakrát počiarkujem, na začiatku veľmi bolestivé a je to o prekonaní, dá sa povedať, aj samého seba, pretože vy viete, že s tým ochrnutým svalstvom treba čo najskôr začať hýbať a začať pracovať s tým vlastným telom. A mňa veľmi prekvapilo, a čo ma teda šokovalo, bolo to, že napriek tomu, že som aktívne cvičila aj do času, keď sa mi to stalo, za 2,5 mesiaca tie svaly na nohách a rukách úplne atrofovali, alebo nie úplne, ale veľmi atrofovali a bolo veľmi ťažké znova ich rozhýbať a začať cvičiť. To, aby ste sa dostali na rehabilitáciu, je tiež dôležité, najmä z toho hľadiska, aby ste si dávali pozor na to, že musíte spĺňať isté kritériá. Nesmiete mať dekubity. Na to, aby ste nedostali dekubity, keď ležíte takmer 3 mesiace, to je taký malý zázrak. A v našich nemocniciach dvojnásobne, pretože na oddeleniach často chýbajú aj také veci, ako je dekubitná podložka. Hoci na iskách tieto postele sú vybavené takýmito dekubitnými podložkami, na iných oddeleniach nie. A v našom prípade napríklad manžel musel takúto dekubitnú podložku kúpiť a priniesol mi ju do nemocnice. Najdôležitejšie bolo vlastne to zabezpečiť to správne profesionálne rehabilitačné zase zariadenie, čo tiež nie je také jednoduché, lebo sú tam proste dlhé čakacie doby. My sme vlastne od začiatku sa snažili dostať manželku do súkromného sanatória alebo súkromného zariadenia, ktoré sa volá Sanom, ktoré sa špecializuje práve na tieto ochorenia vlastne spojené s neurologickými diagnózami. A tam sú proste dlhé čakacie doby. Medzi tým v tej čakačke bola na rehabilitačnom oddelení v Ružinove, kde však tá intenzita rehabilitácie bola veľmi malá. Tam proste sa denne cvičilo 15-20 minút, čo vôbec nepostačovalo na to, keď som porovnal potom, čo sa udialo a jak rehabilitoval v Sanome. Lenže v Sanome tam niektorých proste pacientov nepríjmu. Nepríjmu vás, keď máte dekubit, keď máte proste nejaké závažné problémy, infekty alebo tak vás tam nezoberú. Takže proste najdôležitejšie je vždy zabezpečiť to, aby ste boli tak relatívne zdraví. Ja som mala to šťastie, že predtým som veľmi intenzívne cvičila aj doma vo svojej vlastnej posilovni, čiže tie svaly mali akúsi svalovú pamäť, na ktorú sa dosť rýchlo to telo nadviazalo a týždeň som cvičila na posteli, aj keď sa vám to môže zdať smiešné. Napríklad v tom zariadení Sanom, v tom rehabilitačnom, majú aj špeciálny bicykel, ktorý vám dovoluje cvičiť, hoci ležíte ešte na posteli. A týždeň robili so mnou rôzne techniky a rôzne cvičenia na izbe, na posteli. A prvé kroky, aj keď to neviem, či môžeme nazvať krokmi, boli to iba také šuchtavé 5
5 krokov vpred, 5 krokov šuchtavých vzad som urobila na tzv. G aparáte, čiže som sa postavila a veľmi opatrne som robila po prvom týždni po tom cvičení na izbe. V určitom období hrozilo aj to, že vlastne manželku prepustia zo zariadenia z neurológie, pôjde rovno domov, bez toho, že by v podstate bola rehabilitovala, že by ma naučili nejaké rehabilitačné cviky, ktoré by som ja s ňou prevádzal doma, ale bola by vlastne ako ležiaci pacient. Čo sa mi zdalo byť nereálne proste, akože za prvé človek má prácu, aj keby som si hneď zobral penku, lebo tak moja odborná spôsobilosť nie je na to, tak aby som dokázal s ňou odborne rehabilitovať. Určite by nenapredovala takým tempom ako v tom profesionálnom rehabilitačnom zariadení. Bola som vlastne v tomto zariadení celkovo 5 týždňov s veľmi tvrdým každodenným tréningom ráno aj po obede. Niekedy som začínala o 3/4 na 8 ráno a končila o 3:30 po obede, čiže s obedňajšou prestávkou krátkou. Čiže tá intenzita bola skutočne veľká, ale aj tá vôľa, hej, aby som sa nielen postavila na nohy, ale aby som skutočne rozhýbala každý ten sval v tele. Sme SANOM, špecializovaná nemocnica v odbore fyziatria, balneológia a liečebná rehabilitácia, kde sa zameriavame na následnú rehabilitačnú starostlivosť širokého spektra pacientov, vrátane pacientov s diagnózou Guillain-Barré syndrom. A našim cieľom je pacientov v čo najlepšej možnej miere vrátiť späť do života, aký žili pred vznikom tohto ochorenia, čo sa nám teda, verím, u pani Havelkovej aj podarilo. A najlepšou vizitkou pre nás je, keď pacient, ktorý prichádza k nám imobilný, priputaný na lôžko, tak po absolvovaní rehabilitácie u nás odchádza po vlastných. 3 týždne boli platené poisťovňou, čo je veľmi málo na to, aby ste sa skutočne rozhýbali. Čiže 2 týždne som si zaplatila zo svojho. Nebolo to lacné, ale tých 5 týždňov pomohlo natoľko, že som odchádzala z tohto zariadenia iba o malej paličke. A mám to šťastie, že som nemusela zvádzať súboj, ktorý opisovala moja skvelá, dlhoročná, výborná priateľka Euka. My veľmi veľa čítame a počúvame o tom, že priemerný vek dožitia v zdraví na Slovensku je 57 rokov. Veľmi často čítame a počúvame o tom, koľko je tu odvrátiteľných ochorení a úmrtí, ktoré vďaka zle nastavenej diagnóze alebo liečbe končia tragicky a nemuseli by. Veľa počúvame o tom, kde všade a v čom zdravotníctvo zlyháva, aké sú tam korupčné škandály, koľko stoja CTčka a podobne. Už menej počúvame o príbehoch, ktoré sú povzbudzujúce a úspešné. A ten Eukin je povzbudzujúci a úspešný. Rozumiem mu úprimne a hlboko práve preto, že i ja mám za sebou takýto príbeh, nie takéhoto rangu a rozsahu, ale pravdou zostáva, že profesor Vuleu mi zachránil život o minútu 12. A preto môžem rozprávať a zdieľať túto skúsenosť, ktorá opäť je príkladom pozitívneho výsledku zdravotnej starostlivosti. Pravdou je, že nové technológie v zdravotníctve pomáhajú nielen s lepšou diagnostikou, ktorú dokážu robiť lekári už pomerne rýchlo a okamžite. Pravdou aj je, že sú vybavení špičkovými prístrojmi, ktoré dokážu zásahy nepredstaviteľné ešte pred možno 10 rokmi. Ale pravdou je i to, že všetko toto sa premieta do oveľa väčších nárokov na finančné krytie a finančné zabezpečenie. A to je na Slovensku absolútne nedostačujúce. Jednoducho zdravotníctvo je sektor, ktorý je zásadne solidárny a zároveň sektor, kde nikdy nevieme povedať strop dostatku finančných prostriedkov práve pre modernizáciu technológie a vývin a napredovanie v liečbe a v diagnostike, ktoré zažívame a prežívame.
Suma sumárum, Euka bola bojovník. Nebyť nastavenia jej vnútorného, nebyť toho, že veľmi chce tú situáciu zvládnuť, keby to vzdala, tak ten výsledok nebude úspešný. A druhý predpoklad je dôvera voči lekárom. Keby nedôverovala postupom, ktoré boli nasadené, keby odmietala niektoré stupne liečby, lebo boli namáhavé, bolestivé a neľahké, tak opäť ten výsledok nebude pozitívny. Čo potrebujeme vrátiť, aby sme mali zdravotníctvo úspešnejšie do hry, je dôvera voči odbornosti a profesii lekárom, dôvera voči diagnostike a následne dostatok finančných zdrojov, aby sa nemuselo kalkulovať s tým, koľko rehabilitácií ešte je možných a koľko nie je možných, pričom je zrejmé, že ich je treba oveľa, oveľa viac. Myslím si, že je v záujme nás všetkých, aby sme mali zdravšiu populáciu, aby tie štatistiky neboli takto desivo zlé, aby sme mali kvalitnú zdravotnú starostlivosť, ale najmä, aby atmosféra v zdravotníctve neodrádzala schopných ľudí v ňom zotrvávať, zostávať, aby neuprednostňovali nemocnice v zahraničí a aby naše skvele pripravené ošetrovateľky, opatrovateľky, zdravotnícky personál našli zmysluplné uplatnenie v našich zdravotníckych zariadeniach. No, ale to by viaceré z nich nesmeli vyzerať ako na konci druhej svetovej vojny. Guillain-Barré syndrom vyzerá na začiatku veľmi strašidelne a veľmi šokujúco. Ja som prežila, aj moja rodina so mnou zo začiatku skutočne obrovský šok a z môjho pohľadu aj takú beznádej, najmä tie prvé dni, keď som nevedela, či sa vlastne z toho ochrnutia niekedy dostanem a čo ma čaká v budúcnosti. Ako vidíte, môj príbeh má šťastný koniec. To znamená, je tu liečba, je tu možnosť, ako sa z tohto závažného, zriedkavého ochorenia dostať. Je dôležité dodržiavať tie, by som povedala, pravidlá, o ktorých som hovorila, to znamená čo najskôr diagnostikovať ochorenie, čo najskôr nasadiť liečbu, v mojom prípade plazmoferézu, čo najskôr cvičiť a rehabilitovať, pričom na to, aby ste cvičili a rehabilitovali, musíte zabrániť tomu, aby ste dostali akýkoľvek dekubit na svojom tele, aby ste mali akýkoľvek zápal a aby ste boli v podstate, treba dbať na to, aby ste boli inak zdraví, aj keď to znie takto paradoxne, zdraví vo všetkých iných parametroch, okrem teda toho, že nechodíte. V každom prípade pri každej chorobe je vlastne veľmi dôležité mať nejaké svetielko na konci tunela a proste vidieť nejakú nádej, ktorá vás vlastne drží nad vodou. Pre mňa to bolo vlastne to, že od začiatku som vedel a mal pri sebe človeka, ktorý mi vlastne povedal, akým spôsobom bude postupovať tá choroba. Povedal mi, že to ochorenie Guillain-Barré je veľmi vážne ochorenie, ale že proste má aj veľmi dobrú liečivosť a to bolo pre mňa alfa omega. Takže som sa vlastne rozhodol, že skrátka pomôžeme a urobíme preto všetko, aby bola manželka zasa zdravá, aby sa vrátila do života bez akýchkoľvek následkov. Šťastie je to, že sa nám to podarilo a teraz je v takej životnej fáze, keď má síce malinké ešte obmedzenia, alebo čo, ale rehabilituje. Ja verím, že sa to úplne upraví a do roka bude úplne chodiť a bude zdravá. Chcem vám do mysli a duši vliať nádej, že z tohto ochorenia sa dá dostať. Ja som presvedčená, že budem v tých 80%, teda bez akýchkoľvek následkov a veľmi úprimne prajem všetkým vám, ktorým sa
ktorí sa dostanete do podobnej situácie, aby ste to prekonali s podobným úspechom ako ja. Na záver tohto môjho, dovolím si povedať, úspešného príbehu by som chcela poďakovať najmä svojmu manželovi, bez ktorého by som to nedala. Chcem poďakovať Ivete Radičovej, ktorá mi veľmi pomohla po rôznych stránkach. Chcem poďakovať režisérovi Martinovi Ingerovi, bez ktorého by tento dokument nevznikol a ktorý to robil bez nároku na akýkoľvek honorár alebo odmenu. Veľká vďaka patrí týmu sestričiek, lekárov a všetkým, ktorí sa o mňa starali, či už na Mickievičovej, na Iske alebo v Ružinové. Samozrejme, tá čerešnička na torte záverečná bola v Sanome, v súkromnom rehabilitačnom zariadení, kde je tiež tým veľmi, veľmi skúsených odborníkov, ktorí vedia, ako s vami majú cvičiť, aby vás dostali späť do života.